Na striedanie sú pripravení Daniel Čavoj a so sedmičkou Daniel Vojtek. Domáce mužstvo nastúpi v následnej zostave. Brankár mužstva číslo 1 Štefan Koči, 2 Erik Filip, 8 Marian Varhovák, 10 Jozef Holovic, 4 Martin Klátik, 13 Patrik Belák, 11 zároveň kapitán mužstva Ivan Černák, 12 Peter Tuhársky, 15 Štefan Lavko, 6 Jan Ľahký, 9 Jozef Berky. Na striedanie sú pripravení zo 14 Martin Šarpataký, 7 Benjamin Kliment, 3 Lukáš Matikovský. Dnešné majstrovské futbalové stretnutie povedie nasledovná rozhodcovská trojica spolu s delegátom stretnutia nasledovne. Hlavný arbiter Marek Remeň, Liptovský Mikuláš. Arbiter číslo 1 Vladimír Pleva Komská. Arbiter číslo 2 Milan Poliak, Liptovský Mikuláš. A delegátom stretnutia Zdenko Ivan zo Žiaru nad Hronom. Prajeme príjemný športový zážitok. Thank you.